Nezáleží na tom, čo sa ti stane, ale na tom, ako na to budeš reagovať. Ahojte, moje meno je Jessica a vítam vás pri tomto podcaste, ktorý v čase nahrávania ešte nemá svoje meno, teda názov, ale keďže ho už počúvate, tak ste si naň určite klikli pod nejakým názvom, čiže na tom zapracujem. Mojím cieľom je vytvoriť sériu podcastov, v ktorom by sme rozoberali vždy jeden citát, alebo v úvodzovkách citát, vždy jedno motto, ktoré vymysleli ľudia múdrejší, než sme my, a ktorým si mysleli, že keď sa budeme riadiť, budeme žiť lepší život. No a prvým citátom, ktorý som sa rozhodla zaradiť do tejto série, je práve múdrosť alebo poznanie, podľa ktorej by sme sa mali podľa mňa riadiť, ak chceme mať taký ten pokoj v duši. Niekto to volá pokoj v duši, niekto to volá proste iba pokoj alebo kľud. Nezáleží na tom, čo sa ti stane, záleží len na tom, čo si z toho zoberieš. Podľa mňa je to veľmi presné pomenovanie, pretože niekedy sa nám stanú veci, ktoré môžeme vnímať ako negatívne alebo ako zlé a nakoniec prídeme na to, že to vlastne vôbec až také zle nebolo. Ak by som mala začať osobnými príkladmi, tak by som sa zamerala v prvej časti tohto podcastu na svoje skúsenosti so štúdiom, konkrétne zamerané na štúdium na slovenských vysokých školách. Konkrétne jednej, na ktorej som študovala a ešte stále študujem a v pozadí budete pravdepodobne počuť moje mačky. Tak dúfam, že ste milovníci mačiek, lebo keď nie, môžete tento podcast rovno vypnúť. Keď som prišla na gymnázium, hovorila som si, že budem robiť všetko preto, aby zo mňa raz bola skvelá doktorka. Ako som tak postupne prechádzala ročníkmi, prišla som na to, že ma baví viac vecí. Bavila ma geografia, bavila ma filozofia, bavili ma humanitné vedy a moja triedna bola vždy toho názoru, že by som mala jednoznačne študovať humanitné vedy. Ja som sa snažila presvedčiť ako ju, tak samu seba, že sa s chémiou proste skamarátim, že prírodné vedy nie sú proste iba matematika, že to je chémia, biológia, fyzika. Mám rada tieto vedy, ale skutočnú chémiu som spoznala až po maturite. Teda maturovala som z chémie, ale skutočnú chémiu som poznala až rok alebo 2 po maturite, keď som si našla veľmi dobré doučovanie, kde mi bolo vysvetlené úplne všetko, čo som mala vedieť z chémie. Avšak prihlásila som sa na medicínu, kam ma nezobrali. Išla som ešte predtým študovať učiteľstvo geografie a ruského jazyka. Ako náhle som mala prvú hodinu, ktorá sa volala Dejiny Ruska, vedela som, že odtiaľ musím blesku rýchle zmiznúť. Keďže ja absolútne nie som na dejiny, nie som na dejepis, aj keď je veľmi dôležité poznať dejiny, tak takýmto štýlom ma to proste nebavilo. Nebavili ma audiocvičenia z ruštiny, nebavili ma
klasické cviká z ruštiny. Chcela som vedieť tento jazyk. Bolo to v roku 2019, 2020, ale cítila som, že toto nie je smer, ktorým by som sa mala uberať a už vôbec nie je učiteľský smer. Akurát, že ja som v tom čase nevedela, čo so životom, nevedela som, kam mám ísť, nevedela som, akým smerom sa uberať, nevedela som v podstate nič. Tak som si vybrala práve tento odbor, pretože, ako hovorím, geografia ma vtedy bavila. Pokúšala som sa hneď v novembri prejsť na jednoodborovú geografiu, čo sa mi nepodarilo a dnes už viem, že by som tam nebola zostala. Našťastie, alebo teda na nešťastie, pre mňa našťastie, čo sa týka tohto, potom prišiel COVID. A my sme ostali na online vyučovaní, kedy bolo pre mňa oveľa ľahšie jednoducho napísať vyučujúci mail, že končím. A že prestupujem na iný odbor, aj keď som ešte nevedela, netušila, čo sa stane, na aký odbor pôjdem, tak som bola presvedčená o tom, že sa nájde niečo pre mňa, že si niečo vyberiem. Čo sa týka tejto geografie alebo štúdia geografie ako takého, tak prvý semester som sa tomu naozaj venovala, urobila som všetky skúšky, dosť som sa toho naučila, mali sme predmet litogeografie s pani docentkou Petrikovičovou, ktorú týmto pozdravujem, kde sme sa učili fakt dosť zaujímavé veci, z ktorých si mnohé doteraz pamätám a niekedy, keď v televízii alebo v knihe proste vidím, čítam alebo počujem niečo, čo sa týka vesmíru, litosféry, tak vždy mi to evokuje taký pocit, že aha, toto viem, toto som sa učila, toto mám uložené v hlave, toto je super vedieť. Keď sa pozriem na niekoho doma, tak vidím, že nevedia, o čom je reč. Ja viem, o čom je reč, pretože som sa to učila, pretože som to študovala. Okrem toho som si to našla kamarátov a myslím si, že aj keď toto štúdium od začiatku nikam neviedlo, tak si myslím, že pre mňa to bola dobrá skúsenosť. A čo sa týka nejakých predsudkov, ku ktorým sa ešte dostanem, alebo nejakých ohováračiek, ak sa vám toto deje, že máte 20 a neviete, čo so životom, tak vedzte, že je to úplne normálne. Nemusíte vedieť po maturite, čo idete študovať, čo chcete robiť, čím chcete byť. Nemusíte to vedieť. A možno ani tú maturitu nepotrebujete na to, aby ste robili to, čo robiť chcete, ak viete, čo chcete robiť. Zamotávam sa, to je moja hlavná vlastnosť. Takže, tým som chcela povedať, že aj keď som na tomto odbore bola približne nejaký pol rok a v letnom semestri som skončila. S ruštinou som skončila ešte tak nejako v novembri. Tak si dovolím tvrdiť, že je to skúsenosť, za ktorú som vďačná a nevymenila by som to. Stále si myslím, že to tak malo byť, stále som presvedčená o tom, že som tam jednoducho mala ísť. Keď som sa rozhodovala, kam pôjdem študovať ďalej, tak som si povedala, že ak ma tentokrát nezoberú na lekárskú fakultu, tak si podám prihlášku na ošetrovateľstvo a budem zdravotná sestra. Všetko to vyzeralo fajn, až dokedy som na to ošetrovateľstvo nenastúpila. Zistila som, že to nie je pre mňa.
Takto. Povedať, že chceme ísť na medicínu alebo na alebo vykonávať nejakú pomáhajúcu profesiu preto, že chceme pomáhať ľuďom alebo zachraňovať životy, je strašné klišé. Áno, mám to v sebe doteraz tak zakorenené, avšak stále si myslím, že pomáhať ľuďom s ich boliestkami, prevažne duševnými, sa dá milión inými rôznymi spôsobmi. Môžete napísať báseň, ktorá sa niekomu bude páčiť, pesničku, ktorá niekomu pomôže, pretože tým, čím si prechádzate vy, si neprechádzate iba vy, prechádza si tým množstvo ľudí a veľmi veľakrát pomôže, keď človek zistí, že nie je sám. Takže ja som na ošetrovateľstvo nastúpila, keďže som nebola zo zdravotnej školy, ale z gymnázia, tak som narazila na tvrdú realitu. Učili sme sa merať krvný tlak takým tým staromódnym ortuťovým tlakomerom, čo ma veľmi bavilo a bola som veľmi šťastná, keď som sa to naučila. Čo mi nikdy nešlo, bolo obväzovanie a rôzne takéto veci. V knihe Ošetrovateľské techniky a postupy máte asi 200 rôznych spôsobov, ako dokážete obviazať prsty, palec, nohy, ruky, všetko. Mne to teda vôbec nešlo, bola som úplne nešťastná. Nespomínam si presne, ako sa volal ten predmet, na ktorom sme si trénovali to. Na figurínach sme si trénovali to, čo neskôr budeme vykonávať na živých ľuďoch a pacientoch. Moja skúsenosť s týmto odborom pokračovala, keď som teda síce s odretými ušami, ale urobila som všetky skúšky, aj tú praktickú, na ktorej mi teda bolo vyčítané, že som pomaly zaviedla nasogastrickú sondu. A robila som to na 2-krát, ale teda prešla som a v letnom semestri, ešte stále cez COVID, sme nastúpili do nemocnice na prax. Keď som prišla do prezliekárne dole v nemocnici, prvé, čo som videla, boli pavučiny a pavúky a normálne som sa zlakla, vyzerala to ako pivnica, normálne som sa zlakla, že tam ostaneme zakliesnení. Prezliekli sme sa do uniforiem, kúpila som si fonendoskop za 80 €, teda moja mamka mi ho kúpila, pozdravujem, ktorý som ani raz nepoužila. Ale mám ho doma doteraz a mám z neho radosť. A občas ním počúvam svoje mačky. Keď sme prišli na prax, pôvodne som mala byť na gynekológii, čo teraz ľutujem, že som tam nešla. Vymenila som sa so spolužiačkou a praxovala som na onkológii. Prax na onkológii dala mi veľa. Dala mi veľa tým spôsobom, že keď vidíte ľudí, ktorí sa možno nedožijú ďalšieho týždňa a možno práve toto je pre nich vykúpením, tak nazeráte na život inak. A ja som sa snažila robiť tú sestru tak, aby mali pacienti pocit, že mi na nich záleží, že tu nie som len preto, aby som si to odrobila a išla domov. S čím som sa občas stretla, aj keď rozumiem, že staršie sestry alebo sestry, ktoré toto povolanie vykonávajú už dlho, môžu mať pocit vyhorenia, je ich málo, sú podhodnotené, majú nízke platy, všetkému rozumiem, ale myslím si, že raz za čas sa prejsť po izbách a spýtať sa, či tí pacienti niečo nepotrebujú, nikoho nezabije, nikomu to neukrojí zo života
a väčšinou tí pacienti aj tak chcú iba svätý pokoj. Ale teda stretla som sa s prístupom, ktorý sa mi nepáčil, s prístupom, ktorý som ja nepovažovala za správny. Viackrát som sa vracala k pacientom, ktorých som nakoniec presvedčila, aby sa napili, najedli, že im bude lepšie, že sa im zvýši tlak. No, keď som to hovorila sestrám, že teda mám pacienta, ktorý má tlak 70/40 a nechce proste jesť, tak jednak mi bolo povedané, že on nechce jesť, jemu sa nezvýši tlak, pritom ani piť. A keď som tam prišla, tak som sa pýtala dotyčného pána, že či sa predsa len nechce napiť, že mu bude lepšie, a on teda povedal, že on by sa napil, ale že to sám nezvládne. Tak doteraz si pamätám, ako som ho jednou rukou držala a podopierala chrbát a druhou rukou som mu držala pohár, z ktorého sa napil. A teda značne sa mu uľavilo. A týmto naozaj nechcem šíriť nejaké zlé meno, ale toto je to, čo mi ostalo v pamäti z tejto praxe. Ďalej si pamätám na to, aká som bola nadšená, keď sa mi podarilo zobrať krv. A pamätám si na zážitok, ktorý sa mi stal posledný deň, keď som bola na praxi. Mali sme pána, ktorému už nezaberala žiadna liečba, ani chemoterapia, nič. Prišla doktorka a povedala, že im už nepomôžeme. Vybavovali sme presun do hospica. Volali sme jeho rodinu, ktorá keď prišla, tak mala som pocit, že je prednejšie všetko iné, len nie ten pacient. A bolo pre mňa veľmi smutné vidieť toho pána zomierať samého. Čiže ja som išla do kuchynky, tam som to rozdýchala, trochu si poplakala, potom som nazbierala nové síly a vrátila som sa do izby, kde bol sám ten pacient. A vrátila som sa do izby, kde tento pacient ležal sám, pretože spolubývajúci sa dal premiestniť, pretože mu prekážalo, že tento pacient stále vracia. A zostala som tam pri ňom, aj keď som videla teda, že už umiera. Neviem, či existuje niečo medzi nebom a zemou, niečo nevysvetliteľné. Ani neviem, či na niečo také verím, ale po víkende som sa dozvedela, že tento pán zomrel. A ja som mala cez víkend s ním sen, ktorý si neviem vysvetliť nejak inak ako tak, že sa so mnou prišiel rozlučiť. Snívalo sa mi, že som sedela pri jeho posteli, že on sedel na posteli, že sme sa rozprávali, smiali, že bol ako keby zdravý, že mu nič nebolo. Keď som však zistila, že nie som úplne spokojná tam, kde som, tak som chvíľu vlastne nemala žiadnu školu. Nevedela som, čo so mnou bude, nemala som prácu a nemala som školu. A toto bolo obdobie, kedy som si podávala prihlášku na 3. odbor. Podala som si prihlášku na odbor žurnalistika. Bolo pre mňa takmer neuveriteľné, keď som nastúpila do 2. ročníka, keďže som prekonala ten 1. ročník, išla som do 2. ročníka. Bolo pre mňa neuveriteľné, koľko ľudí som tu našla, koľko príležitostí sa mi dostalo. Našla som tu svojich najlepších kamarátov a za čo som veľmi vďačná. A tento odbor som minulý mesiac úspešne dokončila. Ukončila som bakalárske štúdium
A čo som tým chcela povedať, bolo to, že k úspešnému ukončeniu bakalárskeho štúdia viedli 2 odbory, ktoré som predtým nedokončila, ale tieto 2 odbory mi dali toľko skúseností do života za necelý rok, ktorý som tam strávila. Jednak skúsenosti, jednak ľudí, taktiež najlepších priateľov, s ktorými sa doteraz kamarátim, s ktorými si doteraz pomáhame, stretávame sa, sme v kontakte. Chcela som povedať touto celou 20-minútovou spoveďou, že je úplne jedno, kedy prídete na to, čo vás baví. A že by ste sa mali zbaviť predsudkov, ktoré máte sami voči sebe. Pretože je to váš život a vy ten život máte iba jeden. A pokiaľ je váš najväčší hriech to, že skúšate rôzne odbory, skúšate sa nájsť, čo je úplne v poriadku, alebo napríklad často meníte prácu, pretože vás nebaví, nenapĺňa, necítite sa docenení, aj to je úplne v poriadku. A myslím si, že by sme o tom mali hovoriť oveľa viac, pretože mnohí ľudia sa trápia, mnohí ľudia nevedia, že je v poriadku odísť z miesta, ktoré sa im nepáči. A aby som nadviazala ešte na citát zo začiatku tohto podcastu, že je úplne jedno, čo sa ti stane, dôležité je to, ako na to budeš reagovať. Je veľmi dôležité zobrať si z každej maličkosti nejaké ponaučenie. Všetko, čo sa nám stane, verte či nie, sa deje pre naše dobro. Aj keď sú to zlé udalosti, trápne udalosti, smutné udalosti, strata blízkeho človeka, strata zamestnania, finančné problémy, všetky poklesky, ktoré v živote máme, sa dejú na to, aby sme sa my mohli odraziť od dna, ktoré možno v tom čase prežívame, ktoré sa nám zdá, niekedy sa nám zdá, že sme úplne na dne a že už sa z toho dna nikdy nedostaneme, ale nie je to tak, pretože väčšinou po hroznom období príde lepšie obdobie a po lepšom období príde skvelé obdobie. A keby sme nemali horšie obdobia, nedokázali by sme si ceniť tie skvelé obdobia. A je to naozaj tak. Keďže bol toto môj prvý podcast, ktorý som sa po nekonečne dlhej dobe rozhodla nahrať a nemal scenár, chápem, že to tak aj vyzerá, nemal scenár a chcela som, aby bol takou spoveďou, aby možno motivoval druhých ľudí nebať sa hľadať sa. Nebať sa nájsť miesto, nech už to pre vás znamená čokoľvek, nebať sa nájsť miesto, na ktorom budete šťastní, vykonávať prácu, ktorá vás bude napĺňať a hlavne berte každodenné všedné maličkosti ako ten najväčší dar. Keď sa ráno zobudíte, otvoríte oči a vidíte, je to dar. Keď otvoríte okno a počujete zvuk aut, štebotanie vtákov, ktorí vám niekedy lezú na nervy, je to dar, pretože počujete. Ak máte kde spať, ak máte čo jesť, ak máte čistú pitnú vodu, ak máte rodinu,
alebo aspoň priateľov, alebo jedného človeka, hoď len jedného človeka, ktorého máte radi a ktorý má rád vás, tak mi verte, že ste bohatí a že máte všetko, čo k životu potrebujete. Počujeme sa na budúce. A dúfam, že už v lepšom znení, v lepšom vydaní a s trochu pripraveným scenárom. Ale viem, že keby som tento podcast nenahrala a nevydala, tak sa nikdy nedokopem k ničomu ďalšiemu. A je pre mňa veľmi dôležité začať túto sériu. Hoci neviem, či budem mať počúvanosť, sledovanosť, ale je to nápad, ktorý som dostala pred nejakou dobou a myslím si, že je fajn si pokecať alebo teda v komentároch vymeniť nejaké svoje skúsenosti, myšlienky, názory na vec, na svet, na udalosti, ktoré sa teraz dejú. A naozaj nezabúdajte, že akokoľvek ťažké obdobie práve prežívate, tak nebude trvať na veky. Ani šťastné obdobie nebude trvať na veky, vždy prídu nejaké mračné, ale ani to zlé obdobie nebude trvať na veky. A zvyknem hovoriť mojim kamarátom, aj sama sebe, keď mi nie je dobre, že mám jednoducho ísť robiť, keď som napríklad doma, že mám ísť robiť niečo, čo ma poteší, čo poteší moje vnútro, čo poteší moje malé ja. Či to čítanie kníh, písanie, maznanie sa s domácimi miláčikmi, ísť von na dvor, fúkať bublifúk a tešiť sa z bublín, pozorovať oblaky, počúvať ako prší, ako fúka vietor, prejsť sa po slniečku, zahrať si na hudobnom nástroji, zatancovať si, zaspievať si. To je jedno, že to nevieme. Ak nás to naozaj baví, ak nás to teší, tak by sme to jednoznačne mali robiť. Ďakujem, že ste strávili so mnou tento čas a počujeme sa na budúce.